tiež sa asi pridám ďalšou faktúrou pánovi prezidentovi, pretože mu pošlem faktúru za čistenie interiéru štátneho lietadla, ktoré sa vrátilo celé obracané z cesty z Mexika. Prosím, tu je stredisko údržby čistenia a tepovania štátnych lietadiel. Ako vám môžem pomôcť? Dobrý deň, či dobré ránko. Ja som zo Smolenska Jakubovian a potrebujeme políciu. To je síce pekné, ale my sme stredisko údržby, čistenia a tepovania štátnych lietadiel. Či si robíte teraz zo mňa srandu alebo čo? Že potrebujete políciu? Nie, nerobím srandu. Naozaj. Aha, no dobre, zapíšem si vaše meno a zavolám tú políciu, keď si srandu nerobíte a keď tak veľmi chcete. A ako sa vlastne voláte? Horvát Rudolf. Horvát Rudolf? Hej. To ste vy, čo ste cestoval s Kiskom do Mexika? Áno. A presne vtedy niekto ovracal to lietadlo, že? Prosím? Že presne vtedy niekto ovracal lietadlo, že? Hej. A kto to vlastne bol, keďže ste boli v tom čase na palube lietadla? To už... Asi ja. Nie, ja áno. Vy? To nie je možné, koľko sme vás hľadali. Zatiaľ sme tam upratovať neboli, ale počuli sme, že to vyzerá hrozne. Čiže čo vlastne ste v tom lietadle ovracal? Všetko. Fúha, tak to bude fuška s tepovaním. A o koľkej ste to cca zo seba vypustili? Aby sme vedeli, ako dlho to tam schne a smrdí. Tak o... Pol jedne... Ach bože, ani si to nechcem predstaviť. Viete o tom, že po novom vás za to môže dať Kaliňák do basy? Hej. No a čo? Chcete tam ísť? To však... Nie že do basy, ale to... Keď bude možnosť, pôjdem. Toto sa mi páči, toto sú reči dobytky. No dobre, nadiktujte mi ešte vašu adresu. Chmňanský Jakubov Jarný. Číslo domu 207. A kde presne to je? Tu hore jak kostol. Áno, píšem si to. Tak okej, budeme vám potom volať ohľadom uhradenia škody za ovracané sedačky. Len aby ste vedeli. Pošlite tú políciu, hej. Ja nechcem, aby som mal problémy. Už keď som si spravil, tak aspoň tak to vyriešime. Áno, áno, políciu voláme hneď po tomto telefonáte, nebojte sa. Dovi. Do počutia.